Ahojte! Takže dneska tu máme Danielku, naša bylinkáreň, tak ju idem pozvať. Som zvedavá potom na vaše otázky, kto sa pripojí, takže ideme ju. Čau, Matúš. Skúsim ešte raz. Možno som bola moc rýchla. Takže ešte raz. Tak. Super, ahoj. Ahoj, ahoj Miška, čau. Som to skúsila ešte raz pre istotu. Live. No super, sme live, áno, všetkých vás pozdravujeme zatiaľ, čo sa tady k nám pripájate. No a ako sa máš dneska, Danielka? Všetko dobré? Všetko v pohode, trošku sme sa ochladili, takže to vnímam ako celkom pozitívnu zmenu, ale je zima, no. Dneska som vyťahla takú jeseň. Aha, je zima, no. Je. Dobre, tak už sa na to tam pomaly pridáva. A ja by som teda začala, už máme 18:02, tak ja by som začala, že keď už aj môžeme, tak prvou otázkou na teba. Alebo takým skôr ani nie otázkou, ale že skús nám trochu priblížiť, že našim aj sledovateľom, že vlastne, že čo robíš a prečo by ťa ľudia mali poznať? Moje meno je Daniela Vyskupič. Robím našu bylinkáreň. V podstate ľudia ma môžu poznať z toho kontentu našich sociálnych sietí, kde sa venujeme spracovaniu bylín a v podstate takému nejakému spôsobu, ako ľudí naučiť, že čo z bylín môžu si vytvárať a ako ich užívať. No tiež ma môžu poznať pod značkou našich čajíkov, ktoré sú v podstate asi také jediné na trhu ešte zatiaľ, ktoré sú zložené na základe holistického princípu liečby, takže toto už tak nejakých pár rokov robíme a tie čajky verím, že teda pomáhajú a chutia, a takže aj z tých našich čajíkov nás poznajú ľudia. Dobre, super, tak ďakujeme krásne. No dobrá, teraz začneme otázkou. Ako dlho sa ty venuješ bylinkárčeniu? A či to bola taká vášeň od detstva, alebo prišiel nejaký impuls niekedy, že áno, toto chcem robiť? Impuls ani nie. V podstate to bolo celkom taká prirodzená cesta. Od detstva áno, pretože v podstate tá moja generácia ešte bola taká, že tie babičky a maminy nechodili veľmi do lekárne za každým, takže sme sa liečili doma. Čo bolo treba, sa išlo nazbierať na lúku a z toho sa urobil čaj alebo mastička alebo niečo. Takže toto mám tak akože z toho detstva tak prirodzene zaužívané. No a potom, keď sme sa presťahovali do rodinného domu, tak prvé, čo bolo, bola moja bylinková záhrada, ktorú som vysadila. No a tie bylinky som začala hneď s manželom spracovávať. Manžel je doktor biológie, takže mi celkom s tým pomáhal. No a už sa to tak nejako nabalovalo, potom ma to začalo veľmi baviť a už som začala robiť strašne veľa vecí, tak som si aj to nejako doplnila. No, potom som založila facebookový profil, kde som sa ako keby tak nejak delila s tými svojimi priateľmi a s tými, koho to zaujímalo, som sa naučila, no a celé to tak nejak akože vzniklo, že je to moje zamestnanie nakoniec. No teda, ale aspoň zamestnanie, ktoré ťa baví. Určite áno, som veľmi vďačná. Tak to je krásne, to je super, toto musí každý zažiť podľa mňa. Dobre, mňa by zaujímalo ďalšou otázkou, že vlastne ako to nejako vzniklo, že sa to volá naša bylinkáreň? Že či si nad tým nejako dlho rozmýšľala, alebo... Vôbec. To bolo celé také, že
naša bylinkáreň nie je ako naša, ako moja, alebo tuto u nás, čo to robíme, naša. Naša bylinkáreň vznikla pretože je pre všetkých. Každý, kto si povie, že to je z našej bylinkárne, by mal tým myslieť, že z našej prírody, pretože príroda je naša, čiže je to každého ako keby vec, tá naša bylinka. A tým, že ja som aj to, čo viem, aj dodnes je zadarmo na našej web stránke, aj to, čo všetky tie moje skúsenosti, ktoré ja zbieram, dávam ako keby zadarmo alebo bezúhodne tým našim sledovateľom, tak je to v podstate aj ich. Takže nikdy som to nebrala ako nejaký biznis, preto to vlastne ako keby darovávam naspäť, lebo však naša není moja príroda, není moja bylinkáreň, všetko je to v podstate taká všeobecná radosť a liečenie. Hej, to je super, tak ďakujeme za vysvetlenie. To by inak, akože toto je parádne, že takto aspoň vieme, že kde to vzniklo a prečo to vzniklo, takže naozaj, že ďakujeme. Krásne, dobre. Dobre, Danielka, ďalej, čo všetko okrem čajov vy vlastne tvoríte? Čo sa týka bylín, tak asi všetko, kde naša znalosť siaha. Tinktúry, sirupy, mastičky, oleje, octy, naozaj, čo nám príroda dovolí, to sa snažíme spracovávať, ale teda nie úplne všetko na predaj. Väčšinou teda pre tie naše potreby a potom odovzdávame ďalej tú skúsenosť. Čiže v našej bylinkárni naši zákazníci a klienti vedia nájsť tie naše čajíky, tie naše meditačné vankúše alebo naše tinktúry. A to je takéto gro produktov, ktoré v podstate vyrábame, ale u nás je tá informácia v podstate asi najdôležitejšia, že ju odovzdávame. Dobre, super. Ale dosť toho veľa, no. No škoda, že to nepredávate, no nevadí. Ale asi toho aj tiež nevinde veľa, lebo my keď sme zbierali materi dúšku a všetky tieto bázu a neviem čo, tak tiež toho musí človek ježiš koľko nás zbierať. V tom, že my presne dávame návod, ako si to ten človek môže urobiť z okolia, pretože sa to nedá. Ako predávať prírodu sa proste nedá. Podľa mňa. Dobre. Ďalšiu mám. Ak chce niekto teda vedieť viac o bylinkách, ako ich správne používať, vy máte aj nejakú poradňu, som videla, alebo teda ty máš nejakú poradňu? Vieš čo, my sme mali kedy bezplatnú aj na web stránke, ale tým časom, jak to vyrástlo celé, tých sledovateľov bolo stále viacej a tá kvalita tých otázok sa zmenila na kvantitu tých otázok, tak už sa to nedalo veľmi zvládať, odpovedať každému. Čiže v podstate toto sme presunuli tú našu poradňu v podstate na tú informačnú zložku na našej stránke, kde si ľudia vedia vždy nájsť, akú bylinku kedy spracovať, ako užívať, ako miešať bylinné zmesy, ako vyrobiť olej, sirup, tinktúru. To všetko tam vždy budeme mať. A potom teda takí sledovatelia, ktorí naozaj potrebujú pomoc a kontaktujú ma priamo, tak sa snažím teda čo najefektívnejšie, najrýchlejšie odpovedať, ale teda není to úplne, že vždy a na 100%, lebo je toho fakt strašne veľa. Takže vždy sa snažím viac menej odporučiť na tú našu stránku, kde si nájdú informácie nielen o tom, že ako spracovávať byliny, ale ako samozrejme aj zdravo žiť a zdravo jesť, lebo to je jedno s druhým, to súvisí. Hej, čiže ty tam máš taký blog alebo nejaké články a vlastne tam si vedia všetko popozerať. Tak, presne. Dobre, super. A tvoja stránka je www.našabilinkáreň.sk? Naša-bylinkáreň.sk. Dobre, naša pomočka. Super. No a ďalšiu otázku, ktorú na teba mám, je, že či je tento svet bylinkárstva trochu iný ako
ten, ktorý proste bol pred rokmi, že či stále máš nejaké zaužívané recepty alebo modernizuješ? Takto, pýtaš sa na svet bylinkárstva alebo na moje recepty? Môžeme to rozdeliť do dvoch otázok. Dobre. Dobre. Svet bylinkárstva, no zmenil za tie roky, čo to robím, tak sa určite mení ako všetko. Ja teda som študovala veľmi veľa kníh, aj takých starších, aj tých prastarých bylinkárov, aj celú tú históriu toho vývoja, toho empirického bylinkárstva by som povedala. No a musím povedať, že to možno, čo fungovalo na naše staré mamy, alebo v minulosti, tak to asi už na nás nefunguje, pretože už inde sme zaťaženejší, nežijeme v takej symbióze s tou prírodou a nepapáme zdravo. No, takže to je ďalšia téma, do ktorej by som asi nechcela ísť, lebo to je nadlho. Čiže to naše bylinkárstvo je doplnok k tomu, ako by sme mali žiť. A tak to vždy aj bolo. My na to trošku zabúdame. Stále si myslíme, že teda prenesieme tú zodpovednosť nášho liečenia na tú jednu bylinku, ktorá to za nás spraví, ale nie je to úplne tak. No a tiež sa stretávam aj s takými vlnami extrémizmu, takými extrémnymi vlnami v tom ponímaní tej alternatívnej liečby. Dneska sú také rôzne trendy, že dneska fičí kokosový olej, potom fičí reishi, potom čaga, potom ajurveda a tak ďalej a tak ďalej. Len teda aj zabúdame na to, že my žijeme v takej ideálnej dobe, kedy máme tú rovnováhu medzi tou vedou a medzi tou alternatívou, že v podstate tie naše staré mamy nemali také možnosti sa opierať o tú vedu. Stále sa v podstate vedeli opierať len o tie empirické skúsenosti. No a ja sa veľmi často stretávam s tým názorom, že teda lekári nemajú pravdu, alebo teda čo mi povie lekár, to není tak, ako ja sa cítim a tak ďalej a potom hľadajú rôzne alternatívy ľudia. My by sme sa práve, že naopak mali snažiť využiť tú situáciu, v ktorej žijeme, ktorá je v podstate veľmi harmonická, že máme aj tie vedecké skúsenosti, aj tie empirické skúsenosti a vedeli si to spojiť. Dneska máme úžasnú literatúru, či už fitobotaniku, alebo všetky tie fitochemikálie. Máme to preskúmané, čo na čo funguje, čo s čím by sa nemalo kombinovať, čo je nebezpečné pri užívaní liekov a tak ďalej, tak ďalej. Takže tuto by každý mal trošku zapnúť aj zdravý rozum, nie len tie trendy, ktoré chodia po okolí. Ja som to videla počas korony. To bol pre mňa taký dôkaz toho, že čo si ja myslím je naozaj uchopiteľné, pretože tam bola tá vojna medzi tou vedou a tými domnienkami a nevedeli sme sa spojiť. Sme tomu prísť do takej rovnováhy, nevedeli sme tomu dať meno. Boli dva tábory a ani jeden tábor nebol spokojný. Takže asi takto to nejako funguje aj s tým bylinkárstvom dneska, čo sa ja stretávam so spätnou väzbou od ľudí. No a čo sa týka tých tradičných receptov, tak ja áno. Ja dodržiavam postupy. Samozrejme, niektoré sa dodržiavať v dnešnej dobe nedajú a využívam teda aj modernejšie technológie, ale teda čo sa týka ručného spracovania, čo sa týka takej tej konzervácie, ktorá je de facto odskúšaná, ja dodržujem tie tradičné postupy. Ja viem, že dneska je veľmi moderné nahrádzať cukor sladidlami s nižším glykemickým indexom alebo medom, a tak už sú rôzne triky. Toto sú všetko cesty, ktoré ja už mám vyskúšané. Tiež som potrebovala zmierniť tú váhu toho cukru pri konzervácii tých sirupov, ale jednoducho cukor je konzervant a
neoklameš to. Hej. Akýmkoľvek iným cukrom, tak sa to veľmi rýchlo pokazilo a čuduj sa svete, zrovna sa to pokazilo predtým, ako som to potrebovala. Čiže ja keď si urobím sirup na kašel, ja by som potrebovala, aby mi vydržal v chladničke rok. Lebo kašľa, tak si ho môžem vytiahnuť, ale a nie 2 týždne, kedy nekašlem a potom ho vylejem. Takže toto sú také veci, že dneska sú rôzne moderné veci, ale ja sa teda, už som sa naučila, že držať sa týchto tradičných postupov nie je až tak na škodu, pretože potom zase ja zase poviem klientom, ktorí chcú používať bežné cukre, že teda nedaj si tie 3 poháre vína každý večer, daj si radšej cukrový sirup na kašel a máš toto isté. Bohužiaľ. Pekne. Tak ďakujeme, super, no to sú veľmi zaujímavé veci, všetko, čo si tady spomenula, takže určite, ak aj máte niekto, že nejaké otázky na Danielku, tak my si ich potom prečítame, kľudne ich tam vkladajte a ja idem ďalej. Dobre, no a ja sa chcem spýtať, že či aj ty nejako žiješ vlastne s tou prírodou. Ty si teda spomínala, že máš doma aj záhradku, bylinky, takže či aj nejako ekologicky alebo proste niečo tak, že ako ty žiješ s tou prírodou. No, myslím si, že nie som ničím výnimočná a každý z nás dlží tej prírode to svoje. Je to naša psia povinnosť sa o ňu starať. Takže žijem v podstate tak obyčajne ekologicky, ako by sme mali žiť všetci, že teda ekologická domácnosť namiesto, aby vyváže ocot alebo leštidlo do umývačky, dám radšej ocot, alebo si vyrábam teda svoj čistiaci prostriedok, alebo teda samozrejme triedím odpad a hnevám sa na tých, ktorí odpad netriedia. Dobre. No a všetko odpad z našej záhrady ide naspäť do záhrady. Máme fotovoltaickú energiu, máme jedno elektroauto, jeden diesel. Snažíme sa to tak, ako každý má tie svoje možnosti a mal by ich teda využívať naplno a teda hlavne rozmýšľať nad tým, že čo ešte by som mohol spraviť preto, aby som vytvoril menej odpadu. Nepodporujem rýchlu módu. Takisto sa snažím každý rok, aby sme vysadili aspoň jeden strom, ktorý bude prospešný buď pre včely alebo pre človeka. A hlavne tá príroda tým, že mi dodáva takú tú životnú silu a energiu, že keď aj mi je blbie, že proste človek má nejaké šedé myšlienky alebo proste je vyčerpaný, tak idem na prechádzku a nacítim sa do tej prírody, dýcham ten vzduch, cítim to slnko, počúvam tie šumiace listy a tak sa s tou prírodou aj rozprávam a potom jej viem aj odovzdať to, čo ona potrebuje, že sa o ňu starám. Je to také, že každý z nás žije v tej harmonii s prírodou, len si to treba uvedomiť. Asi. Hej. Lebo však každý, kto sa vráti z turistiky alebo z prechádzky v lese, sa cíti úžasne. Že? Áno. To nie je to úplná náhoda. Takže by sme tej prírode mali všetko vrátiť. Pozbierať odpadky na prechádzke a tak ďalej. To sú také bežné veci. Naše deti ináč to už vedia. Nás to nikto neučil, my sme na to museli prísť sami, ale naše deti to chvála Bohu už vedia. Takže dúfam, že sa to zmení tak samo. Jasne. Ja tiež dúfam, lebo spejeme aj do takej éry, že tie deti sa to snažia naučiť, keďže si ju sami nejako kazíme tú prírodu, takže dúfam, že to nebude len horšie a horšie. Ale verím tomu, že všetko bude dobré. Dobre, super. No a teraz sa dostávame k mojej obľúbenej otázke, ako vždy. a to sú sociálne siete. Ako dlho vlastne ty tvoríš nejaký content na sociálne siete? Nejak si to plánuješ dopredu, alebo ťa to napadne? 10 rokov. Prvý post, tento rok som to hľadala, prvý post bol v júni 2013 na Facebooku. Boli také fotky tých prvotín, tých mojich výrobkov, alebo teda tých tinktúr.
No a potom sme tak akože plynule, ten Facebook bol gro, teraz je tam cez 50 000 sledovateľov a potom sme začali postupne pridávať aj Instagram, nejak vzájomne sme to prepájali. No a neplánujeme. Toto neviem, či to je dobrá alebo zlá odpoveď, ale naozaj v tom, čo robíme, sa plánovať veľmi nedá, pretože my tvoríme tie videá s Danielou Matuškovou, ktorá je taký ten môj dvorný tvorca, je so mnou od začiatku a tu bylinkáreň cíti a verí jej. A ona vždy chodí s tým: Daniela, čo ideme točiť dneska, čo budeme robiť dneska, ja ani koľkokrát neviem, musíme sa prispôsobiť počasiu, tomu, čo kvitne. Koľkokrát sa nám aj prekazia plány, že teda viem, že tam je divozel, tak ideme na ňo a on tam už není. Takže musíme si vymysleť zrazu niečo nové. A aj sa snažíme teda vyhovieť očakávaniam toho publika, keď sa nás pýtajú, že čo by sme mohli dať na hrdlo, na uši, na neviem čo, takže aj to sa snažíme naplniť. Ale nie je to tak, že by sme mali teraz mesačný plán, že v útorok točíme toto a v stredu toto. Ono je to aj na tých videách dosť vidieť, že sú také spontánne, takže neplánujeme to dopredu. A de facto ani neviem, či sa to vôbec... Neviem, či sa to vôbec dá, však my nie sme nejaká veľká firma s nejakými marketingovými výskumami, to vôbec nie. Ale ja mám skôr pocit, že tie sociálne siete sú taký živý organizmus, že to sa riadiť nedá. Že tam pocitom z každej strany podľa mňa, takže asi tak. Ale super, takže aspoň teraz vieme, že vlastne ty nejako neplánuješ, že ty si spontánna, čo rastie, čo potrebujú tvoji sledovatelia, tak proste to urobíš. A ono to funguje, lebo tých sledovateľov je naozaj veľa, takže asi ich aj baví to, že čo tvoríš a čo im ukazuješ, hej, že ja aspoň aj my vidíme, že koľko tých ľudí naozaj chce byť s tou prírodou spätí a používať tie bylinky. Vracajú sa. Ľudia sa vracajú v prírode a to je úžasné. To je naozaj úžasné. Ale o to viacej nás to aj baví potom. Že máme aj publikum. Že to tak... Ale 50 000 na Facebooku, to je akože super pecka. A na tom Instagrame tam je, že naša bodka bylinkáreň a tam ich je nejakých okolo 30 000, sa mi zdá. To je super číslo, vážne, to akože gratulujem. Fakt, že je vidieť, že sa o to ľudia zaujímajú. 10 rokov. No, nevadí, ale robíš to dobre. Dobre, no a teda aj si mi zodpovedal vlastne otázku, ktorú som mala, že či tie Reelska, že či aj odpovedáte na otázky vlastne zákazníkov, že keď sa niečo pýtajú, hej, že teda vytváraš im aj Reelska aj na toto. Takže vlastne, že keď oni chcú napríklad, že vedieť, že na čo je dobrá kamilka, sedmokráska. Kamilka, sedmokráska, to je to inak, to isté? Nie. Že? Ale vyzerá to tak. Dobre, aspoň všetci teraz viete, že teda ja som sa opýtala. Priamo pre nás, či sedmokráska kamilka je to isté, není. Dobre, ideme na ďalšiu otázku pre istotu. Dobre, ja som aj na tvojom profile vlastne videla, že ty si terapeutka a ponúkaš teda terapie späté s prírodou. To ako funguje? Ja sa venujem, v podstate gro mojej práce cez týždeň, okrem bylinkárne, je kraniosakrálna osteopatia. To je taká jemná rehabilitačná technika. Pracuje sa tam najmä s nervovým systémom a pracujem s chorými a postihnutými, ale teda aj chvála Bohu so zdravými ľuďmi a s tým, že teda telo je príroda, tak je to samozrejme späté s prírodou, ale v podstate využívam aj tú moju znalosť bylín, kde teda klientovi odporúčam to, čo potrebuje a zároveň sa vnáram alebo rýpem do tej ich kuchyne. Čo jedia, ako jedia, čo by mali pre seba spraviť viacej, aby sa cítili lepšie. Takže toto je v podstate moja práca s tými mojimi klientami. Bylinkáreň je niečo, čo robím srdcom, v podstate lásky. To je pekné.
Čiže ty vytváraš aj také nejaké, že jedálničky, že keď ľudia proste cítia, že sú nejako divní so svojím telom, tak ty im vieš akože spraviť nejaký jedálniček aj z tých bylín, aj že čo by mali nejako, že jesť, že na celý týždeň, či to nie? Úplne takto. Nie úplne takto, Mhm. ale tým, že spolupracujeme, tým, že v podstate tie terapie sú kontinuálna záležitosť, že nepríde človeku nielen raz, tak vieme pracovať na všetkých úrovniach a vieme si povedať, že čoho sa ten človek nevie zdať, alebo čo by mohol pridať, alebo čo by mal vylúčiť a tak ďalej. Takže je to o tom vzťahu. Je to o tom, nerobím žiadne jedálničky, to asi nefunguje na nikoho, neviem, funguje to? Nie. Mala som a no, leto, langoše. Možno som teraz rýpla do osieho hniezda, ale podľa mňa jedálničky nefungujú. Ja proste, keď je leto, ja musím mať langoš, tatarka síra. Takže najlepšie každý týždeň a na jadrásku zmrzlinu, takže ja myslím, že to všetci poznajú, že sa to nedá niekedy. Dobre. Tak, mám tady predposlednú otázku na teba, potom sa vrátime k tým, ktoré sme tam mali. Dobre, keďže ty máš vlastne našu bylinkáreň od roku 2013, si aj spomínala aj to, že bol teda vlastne prvý príspevok, tak je nejaká chyba alebo chyby, že ktoré si na začiatku urobila a chcela by si malým alebo teda mladým podnikateľom povedať, že aby sa ich vyvarovali? No, ja som na touto otázku aj rozmýšľala. Potom som prišla na to, že neviem, že či je chyba chybou, lebo každá chyba je dobrá. Keď urobíme chybu, tak sa veľmi veľa toho vieme naučiť. Jedno, čo by som možno, keď si teda môžem dovoliť niečo odporúčiť alebo odkázať tým mladým podnikateľom, je dávať si pozor na to, s kým spolupracujeme. To je veľmi dôležité, pretože nie každý ten váš biznis chápe. Ja som tiež v takej nejakej naivnej predstave začala podnikať, pretože som si myslela, že to naše slovenské podnikateľské prostredie v tom režime chcem na tebe čo najviac zarobiť už neexistuje, ale samozrejme, že existuje. Ale stále sa to snažím zmeniť a stále sa snažím podporovať aj z mojej strany, aj z mojej pozície. Už teraz, keď viem, že ja viem aj pomôcť malým podnikateľom, tak stále pomáham sa rozvíjať. Treba si pomáhať a treba skúmať to, s kým pracujem. Nie sú to len zákazníci, aj na zákazníkov si treba dávať pozor. Nie s každým sa treba pustiť do debaty a dôverovať každému, aj zákazníkovi, ale aj dodávateľov, ale aj odberateľov. Je to taká, toto je taká, je to taká pásca v podstate na tých podnikateľov, že sám sa každý musí naučiť, že komu môže dôverovať a komu nie, ale na ľudí, bohužiaľ, musím to tak povedať, na ľudí si treba dávať pozor a s akou energiou to ale robíš, tak taká sa ti vráti a mňa môj tatino už naučil, že keď niečo robíš srdcom, tak ti to prinesie aj úspech a peniaze. Keď niečo robíš pre peniaze, tak ti to prinesie peniaze len na chvíľu. Takže keď tomu človek verí a naozaj to chce robiť, tak a cíti to, a tak mu to donesie aj tých ľudí, ktorí mu k tomu pomôžu, lebo nie je to o tom, že si to urobím sám. Vždy budem potrebovať ten tým ľudí, tú pomoc a tých priateľov, ktorí ma posunú ďalej. Takže toto je taká možno malá rada, že vybrať si tých správnych ľudí okolo seba, keď chcem začať niečo robiť, čo má pre mňa zmysel. Super, ďakujeme. Ďakujeme krásne aj tatinovi, že to tak pekne ti všetko povedal, takže určite toto je pravda. A treba si vyberať, no, aj v dnešnom svete. No a posledná. Čo ty plánuješ do budúcna s našou bylinkárňou a s podnikaním? Či to chceš nejako rozširovať, alebo do sveta púšťať nejako? Neviem.
Nemám plány, ja mám plány na najbližšie dni. Teraz budeme spúšťať nový e-shop, novú web stránku, lebo však tá naša je z roku 2017 a tým, že tak strašne ide rýchlo tá technológia, tak už je taká chudátko stará. Budeme spúšťať v najbližších dňoch, na to sa tešíme. Rozširovať, áno, výrobu potrebujeme rozšíriť, hľadáme nejaké nové priestory, vzdelávať sa ďalej a neprestať. Dobre. To je dobré, že už sa idete aj rozširovať. To sa mi páči. Dobre, no. Danielka, máš na mňa nejakú otázku, než ja tady nájdem všetky tie, ktoré sa nám tu objavili? Ja sa nerada pýtam, lebo potom sa veľa dozviem a potom rozmýšľam. Dobre. Nebola, lebo som ťa prepočula. Asi, neviem. Hovorím, že počkáme na otázky. Dobre. Lebo boli otázky, ja sa musím dať bližšie, no bude to vyzerať divne, ale Danielka už ma dneska videla aj zo spodu, takže že som sa jej odfotila. Takže vy ma uvidíte takto zblízky. Ak máte ešte aj nejaké otázky, môžete posílať, ale ja ich idem pohľadať. Dobre. Aká je pre teba top bylinka, sa pýta Daška Tokoliova. No my máme úžasné byliny, ktoré sú veľmi univerzálne. A medzi tie top pre mňa bylinky patrí určite praslička, lebo praslička je jednak na zápaly močových ciest výborná, jednak na zápaly dýchacích ciest výborná, čistí krv, má vysoký obsah krémiku, čiže je veľmi dobrá aj na kosti pri osteoporóze. Výborne pôsobí na cievy. Pre mňa ako praslička je, hlavne aj Mária Trebenová ju používala v takých tých protirakovinových zmesiach. To je taká topka pre mňa. Ale máme asi 5 alebo 6 druhov, čo sú úplne bežné plevely, ktoré sú práve, ktoré majú podobný charakter, že sú veľmi univerzálne tie bylinky. My sa vždycky snažíme veľmi zaoberať jedným druhom na jeden problém a zabúdame na to, že veľa bylín je na veľa ťažkostí a hlavne, keď ich zmiešame, že ich neužívame ako jednodruhové, tak o tom je tá celostná liečba toho tela bylinami, o tom je ten holistický prístup, že v podstate pôsobí na celé telo tá bylinka, keď je v správnej kombinácii. Čiže, alebo napríklad materina dúška, keď si spomínala, materina dúška nie je iba na kašel, je aj na brúško, je aj na spánok, je aj na kašel a je aj na vylepšenie tej našej dobrej nálady. Takže a dokonca aj do ucha sa dáva materina dúška, ako to je tiež zázračná bylinka. To sú, no, je ich naozaj viacej. No pre mňa teda odpovedám, skrátim to praslička. Dobre, môžeme sa povedať ďalej. Dobre, ideme ďalej. A nejaký pán Radušo píše, že ťa videl v Šurovciach a že si sa pekne usmiela na neho, že ti ďakuje. Pozdravujem a ja ďakujem. Dobre, Matúš, náš zakladateľ Made in Čekoslovakia, sa pýta, že odkiaľ beriete súroviny na výrobu čajov? Už nepestujeme, kedysi sme pestovali svoje, už sa to nedá, takže vykupujeme české a slovenské bylinky, ale musím povedať, že za tie roky už som sa veľmi poučila, že nemusí byť práve top kvalita od nás. Aj keď teda my tu sa snažíme teda nejakým marketingom pretlačiť tieto naše slovenské, tým, že ja používam tunajšie, to znamená nám prirodzené, to znamená nie z východných kultúr, ale tuto z našich stredoeurópskych kultúr byliny, tak už mi až tak nezáleží na tom, že či mám lipu z Popradu, alebo mám lipu z Maďarska. Lebo som zistila, že aj oni majú kvalitné byliny. Takisto aj Belíňa.
Bulhári majú úžasnú levandulu. Ono nie vždy som bola spokojná s tým českým a slovenským trhom, aj keď teda, no, ja neviem, možno 80%, alebo takých, no tých 80% bylín naozaj máme z Slovenska, ale niektoré už tu nekupujem radšej. Lebo nie je to tým, že by sme nedokázali vypestovať kvalitné, je to, nemáme každý rok na to dobré podmienky, lebo každý rok je presne tak, každý rok sa o to niekto... svieti asi slnko, že to je také viacej voňavé aj všetko, hej, a však sme všetci takto na jednej kope Slovania, takže to je... Presne tak, záleží na tom a tým, že my používame, ja neviem, možno aj cez 40 druhov bylín, tak to sa naozaj nedá. Takže my pátrame, hľadáme, riešime. Takže, ale snažíme sa vždy, aby boli certifikované, nie že snažíme sa, vždy sú certifikované a vždy sú v tej najlepšej kvalite, akú vieme my kúpiť. Dobre, ďakujeme za túto odpoveď. No a my máme otázku ešte, že ktorá bylina je top na pečeň okrem pestreca a v akej forme je pestrec najlepší na regeneráciu pečene? No, a pestrec je jeden z tých extrémov, o ktorých som hovorila. Jeden z tých trendov a vln, ktoré sa tu spustili, aj keď samozrejme je to veľmi účinná a dôležitá súčasť liečby týchto vnútorných orgánov. Ja teda stále hovorím, jeden druh byliny nikdy nie je dobré piť dlhodobo a nikdy nie je dobré cieľene si liečiť len jeden ten orgán, pretože napríklad pečeň veľmi súvisí so žlčníkom a pankreasom. Keď nám nefunguje jedno, nebude nám fungovať druhé ani tretie, takže my sa musíme sústrediť na celú tú sústavu orgánov. Preto by sme mali aj ten pestrec dokombinovať s ostatnými bylinami, ktoré priaznivo pôsobia na celý ten gastročrevný systém a tú enzymatickú činnosť a hormonálnu činnosť, lebo samozrejme je tam žľaza s vnútorným vylučovaním, čo je teda ten pankreas, takže aj toto. Preto mne sa napríklad nepáči tá retorika toho predaja, že pestrec je na pečeň a ja to nikdy nerobím. Pre mňa, keby som si ja išla liečiť pečeň, určite si tam dám metu, určite si tam dám chmel. Teraz viem, že som potešila všetkých pivárov, ale nie chmel v pive, ale chmel v lišticu do čaju. Určite by som si tam dala púpavu, ktorá je neskutočný zázrak od listu cez kvet až po koreň. A určite by som si tam dala aj fenikel. A začala by som piť zeleninové šťavy k tomu. Lebo čaj to za nás neurobí. Takže ráno nalačno najskôr zeleninovú šťavu, zeler s mrkvou a cviklou, koreňovú stopkovú zeleninu a potom môžeme pridať nejaký ten čajík. A samozrejme, bez ťažkého mäsa, bez vyprážaného, bez mlieka sladkého, bez syrov sladkých, iba čerstvé a nespracované potraviny, keď si chcem liečiť pečeň. Ja viem, že, a sa všetci na mňa sťažujú, že mám dlhé odpovede na tieto otázky, že nemám jednu na druhú, ale tým, že to telo je jemne komplikované, tak bohužiaľ tak toto je. Nevadí, máme čas. Ja rada takéto niečo počúvam, takže aj tí, čo tu sú, stále sú, takže ťa radi počúvajú. Dobre, takže otázku sme zodpovedali, dúfam. Ja mám na teba ešte takú, že teda, ako to je s tou sedmokráskou a s tou kamilkou? No, tak to sú dve rôzne bylinky. Ale vieš, obidve sú trošku na hlavu. Dobre. Takže to sa ti tam možno spája, že obidve pôsobia ako také jemné neurotonikum, že vlastne upokojujú ten nervový systém. A obidve rovnako aj veľmi priaznivo pôsobia na ženský reprodukčný systém. Takže v podstate, aj keby si ich dala dokopy do čajíku, tak je to super. Tá sedmokráska je viac menej na kašel. No a
ten harmanček je taká jedna z tých univerzálnych byliniek, že je veľmi aj na to trávenie, aj na spánok, aj na upokojenie detí, aj keď sú menštruačné ťažkosti. Pardon. Takže tá kamilka je taká veľmi univerzálna. A sedmokráska je veľmi vzácna, inak veľmi rada robím aj keď teda je ako plevel tiež, ale veľmi vzácna, lebo kým jej nazbieram pol kila, tak som aj pol dňa preč. Pardon, nás teraz obchádza tiež nejaká choroba. Ešte, že hovorím o zdraví, ale do sedmokrásky veľmi rada robím sirup. To je jemný a voňavý. To je zaujímavé. A potom tie sedmokrásky, to je všade, proste, čo to rastie pred domami, hej, a kamilky nájdem kde, na lúke? Dobre, nechám sa. Kamilky už nenájdeš na lúke. Kamilky som na lúke strašne dlho nevidela. Väčšinou aj ja vysádzam kamilky. Na lúkach nájdeš ten nepravý rumanček, to je taký vyšší. Ktorých sa rozprávame, sú tak do tých 15 cm a oni rastú v takých chudobnejších pôdach, takže možno ešte niekde v takých suchých lúkach áno, ale dávno som ho voľne v prírode nestretla, kamilky. To je zaujímavé. Tak ináč, je to pravda, teraz keď o tom hovoríme, som sa nad tým zamyslela. Krásky stále sú všade. Hej, to som ani ja nevedela teda vlastne, že takto, že kamilky sa nedajú nájsť. Ale určite niekde sú len tu v našom okolí. Dobre, ja idem zase bližšie, idem pozrieť, lebo sme tu mali otázku, že či sa k nej dostanem. A čo by ste, že dobrý večer, čo by ste poradili na akné? A nepíše tam, že aký vek? Nie, ale nechcem ani typovať, ale že tak od 35 hore poviem. Nebudem typovať. Tak akné je hormonálna záležitosť väčšinou. Nemusí byť. Môže byť aj akási forma eliminácie tej toxicity z tela a môže to byť aj spojené. Ak je hormonálna nerovnováha, tam je veľmi dôležité, či je to muž alebo žena. Keď máme v podstate nerovnováhu medzi tým estrogenom a progesterónom, tak sa to dokáže aj takto prejavovať. A tam ja by som nepovedala, že jedna bylinka pomôže, ja by som zase povedala, že ten celostný prístup jedla v spolupráci s vitamínmi a ideálnou formou minerálov môže zabezpečiť to, že tie bylinky zaberú. Ide o bylinky, ktoré sú protizápalové a čistiace. Napríklad takisto, jak sme sa bavili, harmanček, aj nechtík, aj repík, aj skorocel. Zvonka ošetrenie je ideálne nechtík, repík, či už si spraví človek tinktúru, alebo mastičku, alebo iba odvar, silný odvar 20 minútový, že si bude robiť obklady, tak to dokáže pomôcť. Ale samozrejme bez toho, aby sme zasiahli tú vnútornú štruktúru toho vnútorného zápalu, to nepôjde. A práve ten nechtík, repík, skorocel a harmanček sú veľmi dobrá kombinácia na toto. Ale neodvážujem sa ja teraz vyliečiť akné cez liveku, lebo nepoznám toho človeka. Je to veľmi individuálne. Treba tam potom aj celý lymfatický systém. Hej, že či je suchá pleť, alebo aká, že to sa úplne, že presne asi nedá takto povedať. Vôbec. No, takže to sú také univerzálne rady, ktoré teraz dávam. Ale ďakujeme za ne. Máme tady otázku, že aké bylinky by si odporúčila pre tínedžera na podporu a revitalizáciu obličiek? Podporu a revitalizáciu. No tam musí byť potom nejaký problém. Potrebovala by som vedieť, že aký je tam problém s tým systémom. Ale praslička nič nepokazí. Koreň nepokazí,
medvedica nič nepokazí, ihlica nič nepokazí. Dobre, takže tieto tri veci nič nepokazia, keby náhodou, tak vlastne môžu ísť k tebe na nejakú tú terapiu alebo nejakú poradňu alebo niečo? Ak sú z okolia, tak môžu zavolať a dohodnúť si termín, môžeme sa stretnúť, jasné. Dobre. Pozerám ešte, že či tu pribudli nejaké otázky. A dobre, teraz mi to nie. Dobre, musím ísť bližšie, bohužiaľ. To bola, za to akne bola pani Evina Horvátová, s ktorou sa že vidíte každý pondelok, že či poznáš. Jasné, Evička, tak bože, tu mi píšeš na liveku, však robím ti čaj. Nie, akože ospravedlňujem si, ja vidím, má maličkú fotku, netuším, koľko má rokov, hej, že iba som si tak, že... To ide. Áno, dobre som si... Dobre, takže že ti ďakujem za odpoveď, takže určite v pondelok asi príde. A dobre. No a pani, ktorá sa pýtala na tie obličky, tam je, že krv a bielkoviny? Krv v moči a hlavne bielkoviny. Hej. Takže asi budete musieť prísť k Danielke. Nech mi napíše, to je na dlho. Dobre? Dobre, takže môžete napísať pani Danielke a teda môžete toto poriešiť. Dobre, ja už tu nemám žiadne otázky a je koľko? 18:47, takže dávame vám takže minútku, dve. Ak máte ešte niekto otázku, aby sme mohli ísť, neviem, za deťmi, za psom. Neviem, kto má čo má, ako má. Všetko. Hej. Dobre, že ako to robíš, že vyzeráš tak krásne, je tu otázka. Ježkova noho. Cvičím, zdravo jem, alebo teraz snažím sa zdravo jesť. A dneska mám aj make-up, takže možno to bude tým. Dobre. Takže to máme odpoveď na všetko. Na všetko, presne tak. Môžem sa ja spýtať na jednu vec. Mne teraz napadlo mi, že vlastne keď sú čaje takto, ako vy robíte a nie je to, čo si kupujeme, hej, nejaké, neviem, s farbivami alebo s niečím, tie normálne, čo sú z byliniek, farby a zuby? Alebo ako ktorá bylinka? No čo môže farbiť zuby? No slez môže trošku zafarbiť zuby, maurský. Ibiš môže zafarbiť zuby, ale že by tak významne, že by bolo na dlho, tak asi nie. Dobre. Takže bylinky, dobre, takže už vieme, aké budeme čaje piť, nie tie kupované. No tu je veľký, akože toto je veľká téma pre mňa, lebo ja napríklad nerozumiem, alebo možno aj trošku rozumiem, prečo sa do tých sypaných čajov dávajú farbiva a arómy. A myslím si, že dneska by už v dnešnej dobe by mal byť ten spotrebiteľ natoľko zvedomelý, že by si mal povedať, že tento čaj naozaj na nič nepotrebuje, pretože ho na nič nepotrebuje. Keby si bylinkový sirup, tak má takisto sladkú vodu, aj zafarbenú dokonca a úplne bezpečnú. Takisto som videla čajky, napríklad malina s vanilkou, čo teda nemalo ani s malinou a teda ani s vanilkou nič spoločné. Ja vanilku ako fitosedatívu milujem. Vanilku používam do varenia, do čajov mojich na bežné používanie, ako čo sa týka fitoterapeutických účinkov, je neskutočne hodnotná vanilka. Ale keď dá niekto iba vanilkovú arómu a do toho dá malinovú arómu, tak prečo by som si mala tento nápoj kúpiť? Nemá to pre mňa žiadny zmysel. Iba nejaký dobrý pocit, že som si ho kúpila, to pre mňa nemá žiadny zmysel.
zmysel. Takže ja by som toto normálne, že vyškrtla zo zoznamu a venovala sa tomu, čo ten čaj obsahuje, keď si ho kupujem, a tiež by som sa venovala tomu, že keď otvorím ten sáčok, aby som vedela identifikovať, čo v tom sáčku je. Lebo keď vy tam máte taký neznámy prach, vonia to, aj to chutí ako bylinka, ale teda nemá to pre mňa tú esenciu tej byliny, je to pomleté čosi, čo neviem, čo to je. Takže tomuto ja som sa vždy vyvarovala prirodzene, bez toho, aby som teda robila čaje niekedy v živote, ale preto aj ja robím čaje, ktoré sú byliny, ktoré sú posekané. Nie sú pomleté, vidím, čo pijem, viem, že keď potrebujem, napríklad keď máme čaj na imunitu, sú tam celé šípky. Viem, že keď potrebujem viacej toho vitamínu C, tak si tam viacej tých šípok vložím do toho sytka. Takže toto má zmysel pre nás. Tak, ako by sme si to urobili doma, ne tak, ako nám to chcú predať. Už aj neviem, ako som sa sem zamotala, ale dobre. Nevadí, ale ďakujem ti, toto je inak dôležitá téma a dobre takéto niečo vedieť, hej, že napríklad aj čo sú tie jablčko so škoricou na Vianoce, čo si kupujeme. Je aj dobre vlastne si robiť nejaké čaje takto, že z ovocia, alebo proste iba bylinky by mali byť v čaji? No veľa mám dopytu na ovocné čaje. Ja ovocné čaje robiť ani nechcem, pretože sušené ovocie je v podstate vždy chemicky ošetrené a keď vodou, tak to už nemá žiadny zmysel. Sušené jablčka si každý môže kúpiť na trhu alebo bežne v nejakom bioobchode a tak si to zaleje so škoricou. No čo je to, aký rozdiel? Žiaden. Potom oni do toho dávajú rôzne arómy. Ako nemá to výživovú hodnotu, to nemá žiadnu. Dobrý pocit to môže mať, lebo to voní pekne, zahreje to, je to super, je to fajn, tak asi iba to. Ale ináč nemá žiadny zmysel si to kúpovať. Toto si naozaj môžete urobiť doma. Dobre. Ďakujeme ti krásne za takúto úžasnú vec, že som ťa pozvala, bože, ja sa toľko toho dozviem. Dobre, aj že sa ukráskne kamerka. Máme otázku, prosím vás, existuje bylinka alebo bylinková zmes, ktorá vie nahradiť antihistaminika a kortikoidový sprej pri nádche? Ďakujem za vašu odpoveď. No, máme viacero druhov bylín, ktoré pôsobia ako antihistaminikum, ale začala by som cibulou. Cibula je veľmi silné antihistaminikum, to znamená, že ak máte nejakú silnú alergickú reakciu, tak si stačí do miestnosti, kde spíte, nakrájať veľkú cibulu a ona dokáže stiahnuť tú histaminovú, teda tú alergickú reakciu. Takisto ako sa cibula dáva pri poštípaní hmyzom, tak to je v podstate ten istý proces. A čo sa týka bylín, tak takto. Vy keď máte alergiu, tak to znamená, že máte autoimunitný problém, takže tam treba riešiť komplet celý systém, to sme sa už bavili. A s tými bylinkami sa dajú tlmiť prejavy alebo symptómy tej alergie. Pokiaľ ide o alergickú nádchu, tak my vieme v podstate stiahnuť tú zapálenú slíznicu. Môžeme ju stiahnuť sladovkou hladkoplodov, čo je sladké drievko napríklad. Môžeme ju stiahnuť aj s korocelom. Pokiaľ sa pýtate vyslovene na antihistaminikum, tak obyčajná žihlava dvojdoma je veľmi efektívne antihistaminikum. To znamená, že pokiaľ si dáte v čase, keď máte takéto ťažkosti aj žihlavový čaj, tak vám to stiahne. Lenže pokiaľ váš systém je zvyknutý na kortikoidnú liečbu alebo teda farmakoidnú liečbu, tak to bude nejaký čas trvať, kým to vaše telo začne reagovať na túto jemnejšiu formu liečby. Ale zároveň, no toto je tiež taká individuálna otázka, pretože tam sa krížia tie alergie jedny s druhými, s potravinovými a neviem s čím, takže toto je tiež taká vec, na ktorú dávam univerzálnu odpoveď v tejto chvíli, ale to práve nebude pre toho človeka, ktorý sa na to pýtal, takže Dobre, super. Inak, keď sme boli pri tej cibule, teraz ma napadlo ma cesnak. To je vraj na zníženie tlaku, že aj keď si ho nakrájam a dám si ho ako tabletku a zapijem ho, hej, že nemusím mať od doktora, lebo tak som počula. Áno. Áno? Cesnak, dobre. áno.
cesnak dokáže jemne znížiť krvný tlak, ale zase, prečo ho mám vysoký, ako často ho mám vysoký, čo mi spôsobilo to, že tá cieva je natoľko stiahnutá, že to srdce musí vytvoriť tak veľký tlak, aby tá krv stáde prešla. Čiže to je tiež záležitosť nie toho, že si dám jeden cesnak a budem v poriadku. To je záležitosť toho, čo jem každý deň a ako by som to vedel každý deň zmeniť. To ťažkosti nemal. Ale pre mňa je cesnak je takto, áno, hovorí sa, že cesnak znižuje tlak. Ale keď si ho skombinujete s kajanským korením, tak vám určite zníži tlak. Alebo ho vyladí, vyharmonizuje. Není to úplne tak, že teraz cesnak mi zníži tlak a tí, čo majú nízky tlak, ho nemôžu jesť. Naopak. Aha, dobre. On má veľmi terapeutický účinok, veľmi veľký terapeutický účinok a zásah na to telo, ten cesnak. To znamená, že neublíži tým, čo majú nízky tlak a pomôže tým, čo majú ho vysoký. Dobre. Čiže a môžem ho aj tak, že natretý na langoš aj takto? Perfektné. Alebo len tak natretý. Na tie topinky, ako sa to volá, kedy robilo, že večer topinku s cibuľou. Dobre. Dávno nejedla. To je výborné, no. Dobre, tak som ti spravila chuť. Dobre, máme tady, že cibula je topka, tento typ som už vyskúšala a zaberá na 1000%, takže máme aj niekoho, kto to vyskúšal, ďakujeme ti, Lucpav. Lebo to rada, áno? ktorú ja roky stále dokola, akože lepšiu naozaj na nič nemám. Takže... No. Dobre, a bola tady, myslím, že ešte jedna otázka, alebo sa mi to zdalo, zase som si to nejako dala, jak som si to takto. Viete poradiť čaj alebo bylinky na histaminovú intoleranciu, také, ktoré pomôžu s týmto problémom? Zdravím, a ja mám histamín. No. Ja mám taký ten, poznáš takú záhorackú chorobu, že čemer? No, tak to mám ja. Ale to je asi histamín, my to voláme, že čemer. To si tak musíš potom rozotrieť a... No, ja by som všetkým, čo majú histaminovú intoleranciu, odporúčila písať si denník, čo papajú, čo im presne urobilo zle, pretože je to veľmi variabilné a nie každému histaminovému človeku vadí rajčina, nie každému vadí červené víno, nie každému vadí kyslá kapusta. A na základe toho by som budovala tú črevnú mikroflóru. Pretože ja viem, že fermentované potraviny sú veľmi diskutabilné pri histaminovej intolerancii, ale zase viem zo svojej praxe, že nie každému všetko škodí. Takže by som písala denník a riešila by som to, ktoré potraviny práve mne škodia a neškodia. A začala by som budovať to črevo. Pretože cez to črevo samozrejme nám to v tomto prípade škodí. A samozrejme by som pila bylinky, ktoré podporujú celý ten gastročrevný systém a tú enzymatickú činnosť. Jak sme sa bavili o tých bylinkách pre pečen, žlčník, pankreas, tak také podobné nejaké bylinky a aj horké bylinky, ak vám nevadia. No a tá žihlava je v tomto prípade tiež na mieste. Ale z takej osobnej skúsenosti, lebo tá histaminová intolerancia je celkom mladá záležitosť. Je to taká ako keby novinka, čiže to, čo mám odskúšané zatiaľ ja a to, čo aj ja mám načítané, tak sú všetky tie bylinky, ktoré podporujú gastročrevný systém a žihlava. Asi možno nedostatočná odpoveď, ale naozaj toto je vec, ktorá je strašne individuálna. Musíme si kontrolovať. Mne to väčšinou robí asi biela múka alebo proste tie také chleby a takéto veci. No tak biela múka robí veľa šarapaty.
Ja aj škoda, že do langošov nedávajú nejakú inú. Ja prážne langoše, ale ľudia ma za to nemajú radi. Danielka, mám ti odkázať, že si jedna inšpiratívna žena a že ti ďakujú za to, čo robíš. Ďakujem. Pani Veronika píše. Ďakujem, Veronička. Dobre, takže ja myslím, že na dnes už sme vyčerpali všetky otázky. Ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si prijala pozvanie, za to, že si odpovedala na všetky otázky, ktoré tu boli a aj za tie rady a tipy, ktoré si nám dala. No a verím, že možno sa ešte uvidíme alebo počujeme. Budem rád. A môžeš nám ešte povedať, že kde by ťa mohli nájsť, teda, že ak by potrebovali, že aký máš Instagram alebo tú webovú stránku, kde sa ti môžu ozvať? Webová stránka je www.naša-bylinkáreň.sk. Instagram je naša.bylinkáreň, Facebook je naša.bylinkáreň a sídlime v Šúrovciach. Naše čaje nájdú ľudia na Hlavnej 28 a terapie robím v rehabilitačnom centre Ceremina a v rehabilitačnom centre Pomocníček Seredi. Dobre, super. Tak ti ďakujeme veľmi pekne a za dnešok. Dúfam, že som ti nezobrala veľa času. Že ťa to aj teba bavilo, toto odpovedanie na všetky tie otázky. Ja by som tiež veľmi pekne chcela poďakovať za pozvanie a aj tebe za to, čo robíš, pretože v čase, keď ja som začala podnikať, tak žiadnu podporu som teda necítila zo žiadnej strany. A je veľmi pekné, že sa snažíte navzájom sebe všetci pomáhať a veľmi sa mi to páči. Dúfam, že sa vám bude dariť a dúfam, že budete mať čo najviac ľudí, čo vám budú tiež pomáhať a posúvať vás ďalej. Ďakujeme krásne. Dúfame aj my a ďakujem aj Matúš Červenka, ktorý vlastne celý tento projekt vymyslel na podporu tým podnikateľom, takže už asi nepozerá, neviem, možno bude zo záznamu, takže ho pozdravujem a ďakujem ti ešte raz a maj ešte krásny večer. Ja dám potom video do záznamu, aby si ho každý mohol potom ešte pozrieť a vypočuť si, ktoré bylinky sú na čo. Dobre, ďakujem pekne, teším sa. Dobre, aj my. Ahoj, maj sa pekný večer. Ahoj.